V poslednom období sa vyskytli názory, že v podstate ani nešlo o nejaké oslobodenie, ale že jedna okupácia, teda sovietská okupácia, nahradila druhú okupáciu, teda nemeckú okupáciu. A tieto názory, bohužiaľ, podsúvajú myšlienku, že nemecké vojska, ktoré boli na území Slovenska, bojovali za slovenskú slobodu alebo samostatnosť, čo je samozrejme úplný nezmysel. Treba si tiež uvedomiť ďalší rozmer tohto problému, že južné Slovensko, ktoré bolo od začiatku novembra 1938 pripojené k Hortiovskému Maďarsku, sa až po oslobodení Červenou armádou opätovne pripojilo ku Slovensku a samozrejme k obnovenej Československej republike. Títo ľudia, ktorí žili na tomto území, takmer bez výnimky považovali príchod Červenej armády za oslobodenie a nie za nejakú novú okupáciu. Do tretice je treba si uvedomiť tú skutočnosť, že osloboditeľské vojska, ktoré prichádzali na územie Slovenska zo severu, teda cez Karpatsko-Dukliansky priesmík v rámci Karpatsko-Dukliansky operácie, prichádzali na Slovensko kvôli vypuknutiu Slovenského národného povstania na pomoc tomuto povstaniu. No a napokon štvrtá zásadná vec je tá, že po skončení vojny Červená armáda nezostala trvale dislokovaná na území Československého štátu, teda ani na území Slovenska, ale na začiatku októbra 1945 územie Československej republiky opustila. Keď sa vrátime naspäť 75 rokov dozadu, tak musíme si trošku ozrejmiť udalosti z leta 1944. V tomto období Červená armáda podnikla masívne ofenzívy na južnom aj severnom strategickom smere, oslobodila Bielorusko, oslobodila Moldavsko a prenikla na územie Rumunska. Na západnom fronte spojenecké vojska prenikli z Normandie, kde ich Nemci 2 mesiace držali, do otvoreného priestoru Francúzska a v priebehu druhej polovice augusta 1944 oslobodili Paríž. Na južnom bojsku v Taliansku spojenci na začiatku júla 1944 oslobodili Rím. To znamená, že tá vojnová situácia veľkonemeckej ríše spojencov bola v takom štádiu, že každému triezvejšie rozmýšľajúcemu človeku, nielen vojenskému stratégovi, už muselo byť jasné, že Nemecko spie k neodvratnej porážke. Toto bolo aj motívom pre časť slovenskej vojenskej elity, aby pripravila, zorganizovala a napokon vyhlásila Slovenské národné povstanie. Protinemecké vystúpenie Slovenskej armády nebolo napokon vyhlásené tak, ako si predstavoval minister národnej obrany Ferdinand Čatloš, a malo priebeh, s ktorým nepočítali ani samotní povstalci. Hoci bolo povstanie dlhodobo plánované, začalo sa v tzv. Núdzovom variante, čo v praxi znamenalo, že jeho prípravy neboli úplne dokončené. Spočiatku malo živelný, trochu až neorganizovaný charakter. Kvôli tomuto povstaniu Červená armáda začala strategickú Karpatsko-Dukliansku operáciu, ktorá mala za cieľ spojiť povstalecké územie so sovietskými vojskami. V tejto súvislosti treba pripomenúť veľmi dôležitú skutočnosť. Karpatsko-Duklianska operácia bola jedinou strategickou operáciou Červenej armády, ktorú pôvodne sovietské velenie neplánovalo a ktorá bola uskutočnená vyslovene z politických dôvodov, teda vyslovene pomôcť Slovenskému národnému povstaniu. Pôvodným zámerom generálneho štábu Červenej armády bolo postupovať proti Nemecku predovšetkým cez územia, kde sa dali využiť veľké tankové a mechanizované zväzy, teda rovinami Polska a z územia Rumunska cez Maďarsko smerom na Viedeň. Karpatsko-Duklianska operácia viazala čas sovietských vojsk, ktoré nemohli pôsobiť na inom hlavnom strategickom smere postupu proti Nemecku. Plán pomoci Slovenskému národnému povstaniu počítal s tým, že horské priesmyky otvoria Červenej armáde dve divízie Slovenskej armády, ktoré boli dislokované na východe Slovenska
pod zámienkou obrany proti sovietskému útoku. Bohužiaľ, vedenie týchto divízií po zatknutí generála Augustína Malára úplne zlyhalo. Úplne zlyhal náčelník štábu William Talský, ktorý prebral po Malárovi veliteľské právomoci. Namiesto plnenia pôvodného povstaleckého plánu, teda obsadenia horských priesmykov a paralizovania nemeckých jednotiek v tomto strategickom priestore, Talský odletel koordinovať súčinnosť divízií so sovietským velením. Týmto krokom umožnil nemeckej armáde získať čas na odzbrojenie spomínaných dvoch slovenských divízií a zaujať pevné obranné pozície v miestach, kde bola predtým rozmiestnená slovenská armáda. Na územie Slovenska prvé prenikli v rámci tejto karpatsko-dukľanskej operácie sovietské a československé jednotky, teda jednotky Československého armádneho zboru až 6. októbra 1944. V tom čase už ale bola prvá slovenská obec na východe Slovenska Kalinov oslobodená Červenou armádou, došlo k tomu v druhej dekáde septembra roku 1944. Túto ofenzívu viedli vojska 1. ukrajinského frontu pod vedením maršala Koneva a 4. ukrajinského frontu generála Petrova. Na juhu Slovenska alebo v južnej časti Slovenska viedol oslobodzovacie boje 2. ukrajinský front maršala Malinovského. Vojska tohto frontu sa dostali na územia Slovenska v rámci východokarpatskej operácie a potom v rámci budapeštianskej operácie na konci októbra, začiatkom novembra 1944. Ich úlohou bolo samozrejme oslobodenie Slovenska, lebo sovietske vedenie si uvedomovalo, že nemôže Slovensko jednoducho obísť a nechať tam nejakú silnú skupinu nemeckých vojsk, ktorá by mohla podľa potreby udrieť do tyla sovietských vojsk buď na severnom strategickom smere, teda smere Varšava-Berlín, alebo na južnom strategickom smere, teda Budapešť-Viedeň. Pôvodne sa plánovalo, že práve vojska tohto frontu budú oslobodzovať celé Slovensko, ale po začatí karpato-dukľianskej operácie bolo Slovensko rozdelené fakticky pohorím Nízkych Tatier a Veľkej Fatry na dve operačné územia. Na juhu pôsobil 2. ukrajinský front, na sever potom 4. ukrajinský front. V rámci 2. ukrajinského frontu bojovala aj rumunská spojenecká armáda. Spočiatku boli nasadené dva rumunské armádne zbory, ktoré sa neskôr spojili do 1. rumunskej armády. Táto armáda postupovala z priestoru Rožňavy, Rimavskej Soboty a Lučenca severne smerom na Brezno a Banskú Bystricu. Výhodou pre Nemcov bolo aj to, že pohoria smerom z juhu na sever Slovenska, odkiaľ aj postupovali vojska 2. ukrajinského frontu a rumunskej 1. armády, sa postupne zvyšovali, čo znamená, že nemeckí obrancovia mali vždy výborný prehľad o teréne, cez ktorý útočili a postupovali sovietské a rumunské vojska. Niečo podobné bolo potom aj na severe Slovenska, kde pohoria Vysokých a Nízkych Tatier poskytovali nemeckej armáde veľmi dobré podmienky na zadržiavanie postupujúcich sovietských a československých jednotiek v Kotlinách. Treba pripomenúť, že na Slovensku boli nasadené aj špeciálne horské divízie a takisto aj prvá lyžiarska divízia, ktorá mala nielen výcvik, ale aj požadovanú výstroj do horského terénu a zimných podmienok. Navyše, na území Slovenska nebolo možné vo veľkom rozsahu s výnimkou juhozápadného Slovenska alebo priestoru Košíc použiť veľké tankové a mechanizované zväzy, takže drvivú väčšinu týchto bojových akcií, teda hlavná ťarcha bojov, spočívala predovšetkým na obyčajnej pechote podporovanej delostrelectvom. Čo je tiež málo známe, že v podstate od konca decembra 1944 väčšinu vzdušnej podpory pre osloboditeľské vojska zabezpečoval rumunský 1. letecký armádny zbor, ktorý bol vyzbrojený ešte nemeckými lietadlami, čo je zaujímavé. Stíhačky Messerschmitt 109 a strmhlavé bombardovacie lietadla, neslávne známe Štuky, Junkers 87, to boli primárna výzbroj tohto leteckého zboru. A aby samozrejme nedošlo k nejakým omylom, tak sovietské vzdušné armády pôsobili v takých oblastiach, aby nedochádzalo k náhodným stretom a prípadne omylom zostreleniu spojeneckých lietadiel. Rumunskí letci takisto
nad území Slovenska zažívali veľmi ťažké chvíle, lebo hoci ten odpor nemeckej Luftwaffe bol slabý, ale nemecké vojska disponovali pomerne silnou protizdušnou obranou a takisto sa výborne maskovali, takže tie straty aj rumunského letectva boli dosť značné. Územie Slovenska bolo postupne oslobodzané v niekoľkých etapách. Prvá etapa bola Karpatsko-Duklianská a Východokarpatská operácia. Následne došlo k operačnej prestávke, pretože nemecká obrana a terénne či klimatické podmienky boli mimoriadne náročné. Potom, vo februári, sa začala Západokarpatská operácia, v rámci ktorej bola postupne oslobodená väčšia časť územia Slovenska. Jeho juhozápadnú časť zasiahla aj Bratislavsko-Brnenská operácia, kde boli už vo väčšej miere využité sovietske mechanizované zväzy. Bratislava bola oslobodená už 4. apríla 1945, no do 30. apríla 1945 mali Nemci ešte obsadenú Žilinu a niekoľko okolitých obcí. Práve priestor Žiliny držali Nemci najdlhšie, ale nakoniec ustúpili na územie Moravy. Vojna na našom území sa definitívne skončila až 3. mája 1945 oslobodením obce Makov. Oslobodzovanie Slovenska trvalo takmer 8 mesiacov, presnejšie 226 dní. Treba zdôrazniť to, že metodicky zo strany príslušníkov Červenej armády nedochádzalo k terorizovaniu civilného obyvateľstva a takisto boli mnohí vojaci za znásilnenia alebo za krádeže trestaní. V mnohých prípadoch sú zaznamenané naozaj aj také prípady, keď boli tým najvyšším trestom proste zastrelením aj za obyčajnú krádež hodiniek potrestaní. Druhá vec, ktorú ešte treba pripomenúť, je, že za postupujúcou Červenou armádou šli jednotky NKVD, teda ministerstva vnútra v dnešnom ponímaní, a tieto z územia východného Slovenska deportovali veľké množstvo civilného obyvateľstva. Toto je veľmi samozrejme smutný rozmer týchto oslobodzovacích bojov a zároveň je to taký zvláštny fenomén, pretože nie je doposiaľ uspokojivo vysvetlené, prečo sa toto dialo a prečo sa to dialo len na území východného Slovenska, zhruba po čiaru Spišská Nová Ves, Rožňava, a ďalej k takýmto deportáciám nedochádzalo. Nie je to celkom jasné, ale je to možné vysvetliť aj tým, že niektorí sovietskí velitelia, ktorí považovali, dajme tomu, územia Podkarpatskej Rusy, Južného Slovenska alebo Východného Slovenska, ktoré maďarská armáda okupovala po marcovej agresii z roku 1939 proti slovenskému štátu, považovali ich za maďarské územia a na území Maďarska mali sovietské vojska aj povolenie k braniu koristi, keď sa tak jemne povie, a takisto aj zatýkanie rôznych protisovietských, ako to oni brali, živlov. Maďarsko totižto, takisto ako Slovenská republika, vyslalo na východný front v roku 1941 svoje vojska a žiaľ, tí maďarskí vojaci sa tam správali veľmi zle. Dokonca v jednom období, v roku 1942, sovietske velenie vyslovene zakázalo brať maďarských vojakov do zajatia kvôli tomu, akým krutým spôsobom sa správali voči civilnému obyvateľstvu.